Dobre, tak asi môžeme začať. Ak mi technik dovolil, tak ja by som vás tu chcela privítať na dnešnej takejto komornej diskusii, ktorá je zorganizovaná, pretože môj kolega Tomáš Madlenia, ktorý tu dneska so mnou bude diskutovať, vydal knižku Tajomstvá Kočnerovej knižnice. Ja som Karolina Kiripolská, taktiež reportérka investigatívneho centra Jana Kuciaka a je tu s nami aj Karolina Farská, koordinátorka projektu Bezpečná žurnalistika, ktorý je taktiež pod investigatívnym centrom Jana Kuciaka. Takže ďakujeme, že ste prišli. Keďže je to také komorné, tak kľudne, ak vám budú napadať popri tom, ako my sa budeme rozprávať, nejaké otázky, alebo potom na konci, tak budete mať určite príležitosť. Sme tu pre vás, čiže ak niečo napríklad ja sa nedopýtam, ale vy by ste to chceli vedieť, tak myslím, že moji kolegovia vám veľmi radi odpovedia. Takže mohla by som aj začať sa pýtať. Ja keď som premýšľala nad tým, že o čom sa budeme rozprávať, tak mi napadlo, že vás dvoch vlastne spája taký jeden bod a to, že obaja ste sa začali angažovať primárne, alebo teda Tomáš, ty si bol pred vraždou Jana Kuciaka, nebol si novinár a práve vražda bola pre teba nejakým takým zlomom, kedy si povedal, že aj ty chceš robiť možno pre spoločnosť viac. A práve Karolína bola iniciátorkou protestov, ktorí môžeme povedať, že boli najväčšie na Slovensku zatiaľ. Tak ja sa chcem spýtať, že čo sa od tohto momentu zmenilo u vás a v spoločnosti? Môžeš, Karolína, začať. Ty si to sledovala priama už od roku 2018. Som to teraz aj schytala. No, veľa sa toho zmenilo. Si myslím, že dlho by sme to mohli byť, že som nad tým vlastne sa aj tak nejako v rovine týchto týždňov aj zamýšľala, že také veci sa dejú, že teraz už to bereme ako taký nový normál, ale kedysi vlastne by to úplne bežné nebolo. No, tá úroveň, alebo nejaká taká, podľa mňa je spoločenská klíma, ktorej teraz sme, mám pocit, že okrem nejakej polarizácie a týchto brehov, že my, oni a týchto delení, by som povedala, že my všetci ako spoločnosť, nie na Slovensku, ale aj na Slovensku sme za tie posledné roky taký dosť už frustrovaní, aj vyčerpaní. Vlastne od vtedy sa stalo strašne veľa vecí, od pandémie cez rôzne voľby a sklamania vo voľbách a potom nejaké akože krátke víťazstva a neskôr sklamania z toho, že čo ľudia volili. A podľa mňa, a teraz geopoliticky, čo sa teraz deje, ako dobu zažívame, takže podľa mňa žijeme také neistejšie časy, čo zase keď v tom 2018, keď sme sa rozprávali, čo všetci nejako medzi sebou, tak podľa mňa, že to bola veľmi neistá doba, hlavne po tej vražde Jana a Martiny, že naozaj sme nevedeli, že čo sa to Slovensko stalo za krajinu, ako je možné, že sa niečo také stalo niekomu, kto jednoducho mohol byť náš brat, náš blízky investigatívny novinár, že sa to stalo jednému z nás. No a dnes našťastie sa nič také hrozné odtedy nestalo v tomto duchu, ale stalo sa rôzne iné veci a podľa mňa sme nemali ani úplne okrem tej pandémie taký čas nejako akože vydýchnuť, takže sme v takom kole a ideme a ja zastanem teraz hneď pri tejto prvej odpovedi, lebo už by som šla ďalej. Ja, že ty vlastne ako keby vravíš, že veľa sa zmenilo, ale k horšiemu. Neviem, že či iba k horšiemu, to by som úplne netvrdila, ale vnímam, že je taká väčšia citlivosť, v niečom, že väčšia citlivosť na to, že máme taký ten kratší spúšťač, už keď sa niečo deje, tak jednoducho, no. Ale v niečom zase taká väčšia necitlivosť kvôli tomu, že jednoducho je to úplne prirodzené pre hociaký organizmus, pre hocikoho z nás, že už sa toho toľko deje, že človek sa cíti preťažený napríklad, keď sleduje toľko médií a čo sa všetko deje a že je úplne pochopiteľné, že si človek zrazu chce vymazať tú apku raz za čas a čo to sa deje podľa mňa oveľa častejšie, čo vnímam ako kedysi. Čo je podľa mňa aj tým, že koľko sa toho deje. Nevravím, že všetko zlé, ale určite je to náročná doba, ktorú teraz žijeme. Ja na to nadviažem. Ja cítim tiež, že sme prehltení. A možno, že prehltení sme natoľko, že sme zabudli, aké veľké kauzy práve vražda Jana a Martiny a to vyšetrovanie po nej odhalilo. Tak ja
ja Tomáš, dovolím si položiť otázku tebe ohľadom aj knižky, ktorú si napísal. Ty si to zosumarizoval. Čiže čo všetko sa udialo od toho roku 2018 a o čom všetkom sme už predtým tušili, vedeli a o čom vôbec nie? Ďakujem, lebo to si mi veľmi pomohla s tou vlastne prvou otázkou, ktorú myslím, že veľmi podobnú si mi aj na poslednej diskusii položila a tiež som tak tápal a teraz som sa to pokúsil tak novinársky odpálkovať späť na Karolínu, že takže hovorí, že zmenilo ale k horšiemu. Ale dobre teda, aby som aj ja niečo povedal a pokúsim sa aspoň trocha k veci. Tak povedal by som to, že presne to sa zmenilo, že napríklad ľudia ako Marián Kočner sedia v base a až tak skoro sa z nej určite nedostanú. A mnohí iní ľudia, ktorí boli v pozíciách veľkej moci, či už politickej, alebo rôzne vysoko postavení úradníci na finančnej správe, v polícii, v NAKA a podobne, tak už tam nie sú. Boli donútení odísť a napriek tomu, že dneska môžeme mať pocit, že sa hrozne veľa z tých vecí ako keby že sa možno neúplne naplnili tie naše predstavy z tých námestí v tom 2018, kedy ja som ešte nebol novinár, takže ja som si tam chodil ako občan na tie protesty, ktoré ste organizovali a som tam kričal a bol nahnevaný. A áno, často mám aj ja ten pocit tej prehltenosti a nejakého možno až takmer vyhorenia z toho všetkého, čo sa tu deje a že sa to ako keby hrozne veľa z tých vecí vracia späť. Ale podľa mňa by sme úplne tomu nemali podľahnúť, že naozaj je to všetko presne také isté, ako bolo, lebo nie je. A nie je minimálne v tom, že o mnohých z tých vecí, o ktorých píšem aj v tej knihe, už vieme. A napríklad môže sa nám zdať zlé alebo cynické, že mnoho z tých vecí už dnes tá vládna moc, to, za čo sa kedysi hanbila, a skrývala to. Ja tú knihu začínam takou scénou, ako po parkovisku naháňam Roberta Fica s jednoduchou otázkou a on predo mnou uteká a tá otázka bola, že či cez telefón Márie Troškovej komunikoval s Norbertom Bodorom. A on sa za to vtedy strašne hanbil a nechcel to priznať. A dneska je to inak, hej? Dneska je to, že je to omnoho otvorenejšie, oni sa už za to ani len nehambia a my máme ako keby dva spôsoby, ako sa na to pozerať. Môžeme sa na to pozerať tak, že je to zlé a je to horšie Slovensko, v ktorom žijeme, lebo už sa za to ani len nehambia, ale zároveň si môžeme povedať, že je do istej miery aj transparentnejšie a podľa mňa nám ako novinárom by malo na tej transparentnosti záležať. Takže ja za seba poviem, že ja som s tým spokojný. A teraz konkrétnejšie, že Kočnerová knižnica, to je obrovský súbor dát, ktorý bol uniknutý z vyšetrovacieho spisu, ktorý dal novinárom údaje z telefónov, obrázky, dokumenty, ktoré ste nejakým spôsobom vy spracovávali do článku. Boli tam citlivé veci, boli tam veci, ktoré možno sme zabudli, boli tam veci, ktoré ako keby veľmi zarezonovali, ako napríklad konverzácia Andreja Danka. A čo bolo pre teba taký najväčší príbeh z týchto uniknutých dát, ktorý si myslí, že zarezonoval spoločnosťou? Teraz sa musím pokúsiť to povedať nejakým takým spôsobom, aby som nerozprával 15 minút v kuse. Tých príbehov je podľa mňa veľmi dôležitých veľa, lebo každý z nich, ja som sa aj tie kapitoly v tej knihe snažil členiť tak, aby každá kapitola opisovala skrze tie príbehy znútra Kočnerovej knižnice to, ako tu na jeden obyčajný zločinec a podvodník mal vplyv na jednotlivé zložky moci alebo jednotlivé časti OČTK. Čiže ako mal vplyv na prokurátorov, ako mal vplyv na sudcov, ako mal vplyv na políciu. A potom ale pre mňa osobne je asi najsilnejšia a je to možno dodnes môj najsilnejší novinársky zážitok. Bol to jedna z prvých kauz, ktorú som ako novinár spracoval. Vtedy som bol dokonca ešte v Týždni, čo bola vlastne prvá redakcia, kde som nastúpil v 2019 a odvtedy podľa mňa silnejšiu tému som nemal a to bola tá téma, ktorá súvisela s čistým dňom. Práve preto, že v nej sa ako keby zhmotnili všetky tie najhoršie veci a najhoršie predstavy o tom, ako ten režim uneseného štátu na Slovensku fungoval a aké boli jeho reálne dopady. Pretože tie reálne dopady boli napríklad také, že keď z jedného hororového zariadenia nazvaného Čistý deň
ktoré malo mladým ľuďom a dievčatám, nezletilým, pomáhať prekonať závislosť na drogách. Ušlo dievča a na generálnej prokuratúre vypovedalo o tom, že sa mu tam deje násilie, vrátane sexuálneho násilia a šírenia toxikománie, inými slovami, že mu tam podávajú drogy, namiesto toho, aby ho z tých drog liečili. Tak ten systém pod vplyvom Mariana Kočnera, ktorý to vybavil, lebo on ako ten hlavný slovenský vybavovač proste aj toto dokázal vybaviť, sa nezastal toho dievčaťa, nejakým spôsobom mu nepomohol. Ešte raz podotýkam nezletilého, ona mala vtedy buď 16 alebo 17 rokov a bola v tom čistom dni o mnoho dlhšie. Ale namiesto toho sa zastal tých páchateľov. A tí páchatelia si sami, alebo domnelí páchatelia, neviem, a teraz ako to povedať, aby som nebol žalovaný, a tí ľudia, ktorých ona označovala ako páchateľov, tak oni si sami napísali otázky, ktoré potom vyšetrovateľ NAKA Západ kladol, keď to dievča vypočúval. Pretože vyšetrovanie začalo, dostala to NAKA ako závažný zločin. Vyšetrovatelia z NAKA, na ktorú vieme, že mal vplyv Norbert Bodor, ktorý bol kamarát s Marianom Kočnerom, kládli otázky tak, ako ich napísali pán Tománek a pani Tománkova. A to máme potvrdené. Teda majitelia alebo prevádzkovateľia čistého dňa, ktorí sa doteraz s týmto štátom súdia o to, že to bolo nezákonné a nesprávne, že im ten čistý deň zatvorili. Snažia sa vytvoriť alebo založiť nové takéto nejaké resocializačné zariadenie. A jedna z pozitívnych vecí na Slovensku v súčasnosti napriek všetkému, čo sa tu deje, a ja nebudem šíriť žiadnu ako toxickú pozitivitu a tváriť sa, že všetko je OK, lebo to tiež nemám rád, ale jedna z tých dobrých vecí, ktoré si môžeme povedať, je, že čistý deň je zatvorený a neotvoria im ho znova. Ja zopakujem tú otázku, len aby aj do streamu bolo počuť, že tá otázka je, že čo motivovalo Mariana Kočnera, aby pomáhal Tománkovcom. Že, tak ste sa pýtali. Že prečo to vlastne robil. No to vlastne nikto nevie. Tých motivácií alebo tých teórií v novinárskych kruhoch lietalo viacero, pričom žiadna z nich sa nepodarilo sa ju potvrdiť. Jedna z tých teórií, ktorá je naznačená napríklad aj v knihe Sviňa od zakladateľa ICK Arpada Šoltéza, je tá, že keď tam tých mladých ľudí, dievčatá aj chlapcov nadrogovávali a údajne teda znásilňovali, alebo teda už je aj súdmi vlastne potvrdené, že minimálne nejaké znásilnenia sa tam stali, alebo teda nie znásilnenia, ale nejaké prečiny sexuálneho násilia, obťažovania a neviem čo. No tak jedna z tých teórií, aby som sa dostal k pointe, bola, že niekto si to nahráva na mobily, alebo teda na video, ako kompro. Hej? Že to bola tá hlavná a veľa ľudí tomu verí, ale teraz, aby som bol úplne úprimný, ja osobne si to úplne nemyslím. Akože dávalo by mi to úplný zmysel, lebo Marian Kočner bol presne ten typ človeka, ktorý by takéto niečo spravil a pre ktorého by to bol úžasný materiál na vydieranie niekoho. Avšak ak by také videá existovali, tak by podľa mňa v Kočnerovej knižnici boli. A my sme ich tam, fakt, že sme ich nenašli. A ja som naozaj preklikal súbor po súbore, jeden po druhom, všetky priečinky. Mám niekde nejaký Excelový súbor odložený, kde mám presne, že v ktorom priečinku sa čo nachádza. Že neveril som ani tým nejakým Linuxovým databázam, čo sme tam mali, ale manuálne som to nenašiel som nič také. Takže potom sú nejaké iné teórie, ale všetko sú to iba také dohady. Nikto v skutočnosti nevie. Ja nadviažem na vašu otázku, že prečo Marian Kočner chcel získavať kompromateriál, lebo toho ste našli v tej databáze celkom dosť. Tak čo bola jeho motivácia mať na každého niečo zlé? Pretože keď mal na každého niečo, s čím ho dokázal držať za niečo, tak si vedel vybaviť veci. Akože to je, takéto jednoduché to bolo. A naozaj je dneska, a ja sám, keď som písal tú knihu, tak až tak mi trklo, že on fakt si vedel vybaviť veci, ktoré aj po tom všetkom ešte stále ma nejakým spôsobom šokujú. Keď si zoberieme to, za čo dneska sedí, to sú tie zmenky,
tak on proste jedného dňa, teraz keď si to tak zhrnie človek, že on sa jedného dňa objavil niekde na Bratislavskom súde s nejakými lajstrami, ktoré boli, že úplne na prvú jasne falošné. Každý to vedel, každý stále na to pozeral, všetci písali tie články tak, že nemohli to napísať, ale to z toho človek cítil. Aj sa to potom potvrdilo, hej, že to bolo falošné. Ale nezabúdajme na to, že v prvom kole mu to ten bratislavský súd schválil, čo riešil s Jankovskou. Čiže on si dokázal takéto veci proste vybavovať. A preto bolo výhodné mať na každého niečo, napríklad aj na generálneho prokurátora, napríklad na všetkých od Fica po Haščáka skrze to, že mal doma gorilu odloženú a podobne. Rozumiem. Ja len doplním, že to je tá kauza zmenky, kauza, kvôli ktorej Marian Kočner aktuálne sedí. Karolína, ty keď si, teda ja sa vrátim ešte k tým protestom, keďže je to taký pojitkový bod, že ty si už vtedy tušila, že vlastne o tomto systéme moci na Slovensku, že čo pre teba tieto odhalenia osobne, ako keby, že či ťa to šokovalo, alebo už vlastne v momente napríklad organizovania tých protestov, alebo tesne potom, že či si sa zamýšľala nad tým, ako vlastne funguje moc a ako to vidíš teraz? No, v čase vraždy Jana a Martiny, tak ja som vlastne vtedy už rok organizovala také protikorupčné pochody, ktoré teda v niekoľkých mestách boli a mali sme na to taký feedback, že je to vlastne pomerne osviežujúce, že v tom, že je nejaký marazmus, že sa nejako tušilo, že sa tieto veci už dejú, že už vtedy sa hovorilo o nejakých chobotniciach, ale nebol to úplný mainstream, ale buď v kulároch, alebo nejakí akože ľudia, čo to aktívne sme sledovali, tak akože tušili sme, že sa nejaké veci dejú a konec koncov vlastne v tom 2017, už rok pred vraždou, tak my sme mali 4 také hlavné požiadavky v tých protikorupčných pochodoch. 3 boli personálne a boli to teda požiadavky na odchod ministra vnútra, vtedajšieho Roberta Kaliňáka, vtedajšieho špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika, vtedajšieho policajného prezidenta Tibora Gašpara a 4. nepersonálna požiadavka bolo zrušenie Mečiarových amnestí. To sa nám vtedy podarilo dosiahnuť. Ale vlastne títo traja zostali stále pri moci ešte teda ten rok, no a potom, keď došlo k vražde Jana a Martiny, tak potom, keď vlastne boli 10 000 ľudí na námestiach, tak postupne tí dvaja odišli a neskôr vlastne Dušan Kováčik, to je trochu iný príbeh, ale tiež ho poznáme. No a teda na tú tvoju otázku, že my sme podľa mňa, že všetci, neviem, mňa by napríklad zaujímalo aj, že vlastne, že ako si to kľudne aj vy, alebo proste ako si to ľudia pamätajú, lebo ja sama niekedy sa vlastne až tak zastavím, že si nie som istá niekedy v nejakých momentoch, že jednoducho s tým, čo už teraz viem a čo už teraz vieme, tak aj človek vlastne zabudne, čo sa všetko stalo. Minulo som videla nejaké memečko ešte vlastne s tým Maznakom a že ešte táto kauza a potom ešte, že jednoducho fakt je toho veľa, čo sa stalo odtedy a čo už vlastne teraz nejako vieme a predtým sme tušili. Ja viem, že ja som bola ako občianka, mladá občianka, však ja som mala vtedy 18 rokov, takže som bola proste strašne nahnevaná, hej, že ja síce ešte som neplatila dane alebo platila pár eur z nejakej brigády, ale som videla, že moji rodičia platia dania, že oni sú niekde teraz nejako rozkrádané, že už rôzne kauzy proste existovali a sa tušilo, že toho je nejako veľa. Marian Kočner, tak on vždycky pôsobil ako proste taká v niečom bizarná figurka a v niečom, že tak pôsobil, že možno môže byť nebezpečný, ale pôsobil skôr tak bizarne, by som povedala, aspoň pre mňa, že by som proste si toto nevymyslela v hlave, že čo sa vlastne stalo neskôr. A tá samotná vražda, tak pre mňa to bol naozaj šok, že ja som prvú, 20 minút potom, ako som si prečítala, že som videla, že mi prišla minúta, som bola v škole, tak ja som tomu fakt neverila. Ja som si myslela, že to je proste niečo, čo si niekto veľmi nevhodne vymyslel, pretože teda opäť, aj keď sme nejako predpokladali, že je tu vytváraný nejaký systém korupčný, mafiánsky, kto vie čo, tak naozaj som si nemyslela, že až toto by bolo možné sa stať v krajine 21. storočia Európskej únii. Takže takto približne podľa mňa. No a potom, keď prišlo, že najprv sa totiž to pracovalo s tou talianskou stopou, to vlastne aj ty, Tomáš, ty o tom píšeš aj v tvojej knihe. A až potom nejak po chvíli vlastne sa prišlo k tomu Marianovi Kočnerovi.
Či to bolo pre mňa prekvapivé, alebo nie, že už neviem teraz naprvu povedať. Každopádne určite, ja som bola vtedy veľmi rada, že vlastne aký veľký spotlight má celá aj to vyšetrovanie, aj potom neskôr, keď už sa začal súd, pretože nechcem teda tvrdiť, že keby to tak nebolo, tak teraz nejako neverím tým súdom, ale viem, že to bolo pre mňa aj pre mojich kolegov za Slušné Slovensko vtedy veľmi dôležité, že aj počas toho vyšetrovania vlastne, že sa spolupracovalo, nielen, že slovenská polícia to riešila, ale že vlastne bol do toho zapojený aj Interpol, aj FBI v nejakom bode. A že jednoducho bolo to pre mňa veľmi dôležité, aj že to má ten coverage medzinárodný a aj že tam sú tieto spolupráce, pretože úplne pochopiteľne jednoducho tá nejaká spoločenská dôvera v tieto procesy bola veľmi naštrbená, samozrejme. Ja by som iba k tomu, že ako sme to vlastne vnímali pred tým 2018, povedal takú jednu vec, že dneska sa nám stala doma taká vtipná vec. Prišla za mnou manželka, že niečo upratovala, mala pustené Spotify nejako iba na nejaký shuffle alebo čo, a že jej tam pustilo nejakú pesničku, ja neviem, či teraz od Kontrafaktu alebo od koho, a že tá pesnička je z 2013. Ona sa strašne smiala, že tam proste Ego repuje niečo o tom, že a možno konečne príde tak diaľnica do Košic. 2013. Už vtedy to bolo proste memečko, už vtedy to bolo násmiech. Akože, a doteraz je to takisto. Čiže my naozaj všetci sme vedeli, v čom žijeme. Koniec koncov, však už sme videli kauzu Gorila, videli sme všetky tie ostatné kauzy, o ktorých písali tí novinári vtedy. A všetko tomu naznačovalo, že v akom štáte naozaj žijeme, ale podľa mňa do istej miery sme si to stále nechceli pripustiť. Ja si pamätám takú jednu diskusiu, ktorú sme organizovali v Žiline. Ja som totiž predtým, ako som robil novinára, som sa živil tým, že som robil v Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku v takom think tanku a tam sme s kamarátmi vrátane Štefana, čo teraz robí tam ten live stream, my sme organizovali diskusie po celom Slovensku a v Žiline sme mali takú jednu o tom, že ako sa zbaviť korupcie. A to bolo asi v roku 2016 alebo 2017, si myslím. Asi 17. A z tej diskusie si nepamätám si úplne presne, čo sa tam hovorilo, ale pamätám si z toho taký ten feeling, že všetci sme si hovorili o tom dookola, že ako áno, u nás je veľmi veľký problém s korupciou a ako je vlastne problém s tým, že keď tá korupcia existuje na tých vysokých miestach, tak potom sa to prelieva aj do tej každodennej korupcie a že jednoducho jedno bez druhého sa nedá vyriešiť. A stále sme pracovali ako keby s tým, že a pozerali sme sa vtedy na Rumunsko, ktoré si prechádzalo vtedy takým veľkým očistným procesom. Snažili sme sa našu krajinu proste s tým Rumunskom porovnávať. A myslím si, že sme mali taký ten pocit, že áno, sme proste akože skorumpovaná spoločnosť, všetko je to ako keby dedičstvo toho socializmu a tým to je a jednoducho treba iba nejakú generačnú obmenu a zmenu myslenia. No proste sme si mysleli, že sme iba skorumpovaná spoločnosť. Napriek tomu, že už vtedy sme mali všetky tie indície a potom až tá vražda Jána Kuciaka a všetky tie kauzy, ktoré sa odhalili, z Kočnerovej knižnice napríklad, nám ukázali, že my nie sme iba skorumpovaná spoločnosť, že sme to hlboko podcenili, že my sme naozaj unesený štát. To je výrok, za ktorý podľa mňa ktorý by si žiaden novinár ani komentátor možno pred rokom 2018 úplne nelajzol povedať to na verejnej diskusii a ja si to teraz dovolím povedať. Ja som tak nazval aj anglický preklad mojej knihy, že Stories from the Captured State, lebo som hlboko presvedčený o tom, že Slovensko bolo uneseným štátom. Či je aj teraz, to je na dlhšiu diskusiu. A ešte by som povedal iba toľko, že potom, keď som robil na všetkých tých kauzách z tej Kočnerovej knižnice, tak taká jedna vec mi stále išla a dodnes mi ide hlavou, že keď si prečítate tú knihu, podľa mňa sú tam strašné veci. Fakt, akože nie len ten čistý deň, ale aj iné veci sú tam naozaj, že to je absolútne škandalózne. Keď mi to editovala editorka z USA, tú anglickú verziu, tak ona mi každý druhý deň písala, že je absolútne zhrozená, že už čítala nejaké moje texty, ale že toto je proste akože moc. Že toto nedáva, že si musí dať pauzu a až potom začne znova čítať. A pritom si treba uvedomiť, že ten Kočner vlastne nikdy nebol najmocnejší. A to je na tom pre mňa to desivé. Že ani nebol, ani nie je a tí ľudia, ktorí boli mocnejší ako Kočner, tu stále sú.
aj takto mikrofón. Hej. Hej, tak moje meno je Miriam Macejková, dobrý deň. A ja v podstate mám pocit, že na Slovensku 40% ľudí nechodí voliť, lebo im je to úplne jedno. A z tých 60 je to v podstate pol na pol. A neviem si predstaviť krajinu, ja keď to rozprávam napríklad aj teraz, napríklad Poľka, ktorá tiež zažili oni socializmus, majú tam tiež veľké problémy s komunistickým režimom, čo im tam zanechal do dnešného dňa, ale ona tiež ako absolútne nechápe, ako si môžeme zvoliť po neviem koľkatýkrát Fica. Akože to je absolútne nepochopiteľné. Ten človek za sebou má také veci, že a toto, čo sa tu teraz deje, ten cirkus Humberto, tak ja neviem, ale to je fakt, že vláda primitívou 5. cenovej skupiny a to sa fakt už nedá zniesť, to je... Chceš tu nejako reagovať? Ďakujem. To nebola otázka, to bolo... Ale my nejako na to zareagujeme aj tak. Ako neviem, čo môže byť na to, aká otázka, bo ja keď už počujem, a tí ľudia za to nemôžu, a oni, ja neviem, podľa mňa môžu, pretože je tu strašne široká korupcia aj medzi obyčajnými ľuďmi a vždy to tu bolo a ten komunizmus to len umocnil, ale tu sú vždy, proste tu sú kmeňové spoločenstvo, tu existuje, čo aj pán Vašečka povedal. Jednoducho, tu si kamaráti, skupinky pomáhajú medzi sebou a oni to potom chápu, že oni to vlastne, to, čo robí Fico, povedia, ale však super, veď nech to robí, však ja keby som tam bol, tak by som robil tiež, doniesol by som si celú rodinu, každému by som dal nejakú funkciu a super by sme si tu nažívali. A ľuďom je to ako... No, tak čo, tak to tak je, tak to tak bude. Čo s tým môžem urobiť? No nič, musím len trpieť. Ďakujem. Tak si môžeme z toho tu spraviť taký pohodový, komunitný, terapeutický večer. Chcete nejako reagovať? No ja s vami súhlasím úplne, že takéto zbavovanie sa zodpovednosti je taký spoločenský šport podľa mňa, už nielen u nás, ale inde a je to frustrujúce, nielen v tomto, ale iných veciach minimálne pre mňa, pretože vlastne tak nevieme nikdy sa pohnúť dopredu, keď sa budeme tváriť, že tu vlastne je to celé v pohode. No a zároveň, že ako ste o tom hovorili, tak ja som hneď vlastne rozmýšľala nad tými, keď ste to tak rozdelili, že 60% vlastne volí a je to, že nejak 30-30, tak napríklad, že teda tí ľudia, ktorí proste volia za ten status quo momentálne a že aj by volili zase, lebo však je ich veľa, že si viem predstaviť, že čo by na to povedali vlastne, že keď počujú toto hodnotenie, ktoré by sme to tak zhodnotili viacerí, ako vy ste to teraz povedali, že viem si predstaviť, že časť tých ľudí je, alebo to, čo ja počúvam, keď to vidíte v tých komentároch, že je takých, že ich to proste nezaujíma, čo je pre mňa veľmi zvláštne, ako keby vlastne tu nebolo nejaké také pochopenie, že to vlastne nie sú nejaké vymyslené peniaze, ktoré sa kradnú, ale že to sú aj tie, čo aj oni odviedli a čo sme my všetci odviedli. Alebo zároveň takéto presvedčenie, že vlastne všetci sú rovnakí, takže to je jedno. A to je pre mňa trochu také smutné vlastne v tom celom, takéto nejaké relativizovanie toho, že čo je dobré a čo je zlé a to, že vlastne všetko je nejaké zlé, takže to je úplne jedno. A vlastne takéto vzdanie sa hneď, že vlastne tak ja sa hneď vzdám, aby som vlastne neurobil tú dobrú možnosť, lebo na čo? A potom tu nám má niekto, neviem, nejakú peknú fotku alebo čo a podľa toho budem voliť. A zároveň aj na tej našej druhej strane, podľa mňa, že my sme, že keď sa stane nejaký problém, tak keď spraví nejaký prešľap niekto z tej vládnej koalície, tak veľmi málo kedy on schytá vlastne za to aj nejaký feedback od tých voličov. Väčšinou vlastne oni hneď tomu neveria, že sa niečo stalo, pretože sa k nim cez sociálne siete sa dostávajú veci, ktoré proste nie sú pravda. Že málo kedy naozaj oni sú, neviem ako to povedať, akože held accountable za to, čo spravili. Kdežto vlastne na tej druhej strane, keď niekto spraví nejaký prešľap alebo niečo, však sa stáva, tak vlastne veľmi rýchlo sú všade nejaké také hľadačské psy a veľmi rýchlo vlastne hneď niekoho onálepkujeme, že nebol dosť dobrý, čo je podľa mňa trochu aj taký ten feedback do tej našej strany, že by sme mohli prestať vlastne hľadať tých dokonalých ľudí
a sa snažiť jednoducho vždycky vybrať si niekoho a možno potom aj podporovať, propagovať, akokoľvek to kto cíti. Jednoducho tú možnosť, ktorou veríme, že to Slovensko má šancu a nádej a jednoducho naozaj vie niečo spraviť. Pretože mňa to napríklad veľmi mrzelo, keď boli prezidentské voľby a vlastne ja som videla aj v takej nejakej širšej bubline cez sociálne siete, že viacerí ľudia, ktorí boli predtým veľmi aktívni, tak boli takí, že oni vlastne nikoho nebudú voliť, lebo z nejakých morálnych dôvodov sa im nepáči ani jeden kandidát. Tak ja som naozaj bola vtedy taká, že tak sa už naozaj nikde nedostaneme, že teraz nebudem nikomu hovoriť, kto čo ako mal voliť, ale jednoducho s takýmto nejakým cherry pickingom a nejakým akože hľadaním fakt dokonalosti a takým vyžívaním sa až toho kritizovania tých ľudí, ktorí sa proste snažia a proste stane sa vždycky niečo. Tak to je podľa mňa to smutné, že teraz vlastne málo kedy budeme vedieť presvedčiť tých ľudí, ktorí už sú presvedčení, že to, čo sa tu teraz deje, pre nich v pohode, alebo ich to nezaujíma. Tam ako keby, že neviem, nakoľko máme možnosť tým niečo spraviť, ale máme tu tú nepresvedčenú masu, tých 40%, z ktorých vždycky niečo sa z toho dá zobrať. A potom aj vlastne tých 30, ktorých nás to zaujíma, aby vlastne sme nezostali iba takí vlastne potom tiež pasívni a znechutení z toho, lebo tiež je to jedna z možností, do ktorej človek aj pochopiteľne môže spadnúť. Toto, čo si presne povedala, tak potom by som sa úplne podpísal, že a povedal by som to jednoducho tak, ono je to trošku fráza, ale pomôžem si, že naozaj, keď ideme k voľbám, tak si nevyberáme životného partnera, vyberáme si proste niekoho, kto to má nejakým spôsobom riadiť na najbližšie 4 roky. A vyberáme si proste z dostupných možností. Nemusí byť dokonalá. To je prvá vec. Druhá vec, ktorú by som povedal, čo mi napadlo popri tom, ako Karolina rozprávala, čo mi naozaj vadí, lebo nevidím zmysel v tom kritizovaní tých ľudí, ktorí nevolia, alebo ktorí volia inak, ako by sme si my predstavovali. Ja rád sa snažím byť konštruktívny a kritizovať do vlastných radov a mne čo veľmi vadí je, že aj po tom 2018, keď nejakí ľudia sa rozhodli ísť do politiky, ako výsledok celého toho procesu, tak boli z tej lepšej strany absolútne opľúvaní, znevažovaní. Akýkoľvek človek, čo len zváži alebo začne o tom rozprávať, tak proste sa na ňo znesie absolútny hejt. Ja neviem naozaj niekedy, že čo my čakáme, že my budeme kritizovať tých politikov, ktorí tam sú a oni si zrazu povedia, áno, oni mali pravdu, tak ja sa teda zmením. No asi nie. Tak asi keď ich chceme vymeniť, tak musíme prijať aj to, že niektorí ľudia proste z nás musia do tej politiky ísť, inak sa to jednoducho nedá. A potom by som sa iba pristavil ešte pri tých 40%, tam ja pôvodne nemám vyštudovanú žurnalistiku vôbec, ja mám vyštudovanú politológiu a tam iba jednu takú vec mám, že dávajme si trošku pozor na to, že čo si prajeme, lebo často hovoríme o tom, že keby viacej ľudí išlo k tým voľbám, no nebuďme si veľmi istí, že či by to bolo v skutočnosti dobré, lebo tí ľudia, ktorí naozaj tú politiku vôbec nesledujú, tak sú potom možno teoreticky a obzvlášť v dnešnej dobe, ktorá je tak polarizovaná, keď tu máme proste, už nie len, že máme nejaké tradičné médiá a potom nejaké, rozmýšľam teraz nad slušným slovom, iné konšpiračné médiá, ale ešte aj v rámci tých tradičných médií tu máme proste pomerne veľa tých, o ktorých vieme, že sú pod silným vplyvom a tlakom rôznych oligarchov, aj politikov, a na čele s 2 najsledovanejšími televíziami, vlastne všetkými 3. Tak proste neprijal by som si nevyhnutne teraz, aby všetci išli nevyhnutne k voľbám. Však nech idú k voľbám tí, ktorí proste sa o to aspoň trochu zaujímajú zase za mňa. Možno niekto, kto má naštudované, ja neviem, Austráliu alebo Holandsko by mi oponoval a možno by mal pravdu. Zase nemám na to až taký silný názor. A poslednú vec som iba chcel k tomu, lebo ste sa dotkli toho, že ako je to teda možné, že znova vyhral Robert Fico, lebo tomu ja sa vlastne venujem trochu aj v tej knihe. A ja to tam riešim práve skrz to, ako Robert Fico veľmi zmenil komunikačnú stratégiu niekde medzi rokmi 2020 a 2021. Totižto v tom roku 2020, keď som ho naháňal po tom parkovisku, tak ešte stále sa snažil držať to, že čo ja mám s Norbertom Bodorom, čo ja mám so všetkými týmito kauzami. Tváril sa, že proste on s tým ani s tými ľuďmi nič nemá, zapieral ich. A Smer padal.
prehral voľby, polovica ľudí mi odišla, vytvorila Hlas, ktorý proste totálne Smer valcoval vo všetkých. On to naozaj vyzeralo, že ten Smer sa nedostane do parlamentu a Robert Fico vyzeral na umretie, lebo vieme, že proste veľa pil, mal proste zjavne nejaké problémy, vyzeralo to s ním biedne a so Smerom tiež. Ale potom si nejakým spôsobom uvedomili v tom Smere, že toto jednoducho nefunguje a že tú stratégiu musia absolútne zmeniť. A to vidno presne na tom, ako sa aj tie kauzy vyvíjali, že zrazu namiesto toho, aby sa Smer tváril a Robert Fico, že on s tým nič nemá, tak začal chodiť na tie tlačové konferencie, otvorene sa k tým ľuďom hlásiť a hovoriť, že sú to ľudia, ktorí sú obeťami politických procesov, že sú to monster procesy a že to všetko vlastne akože tí ľudia z tej prokuratúry boli tlačovky pred gestapáckými koženými kabátmi a týmto spôsobom sa vlastne Robertovi Ficovi podarilo u tých svojich voličov alebo u tých ľudí, ktorí ho z nejakého iného dôvodu chceli voliť, vybudovať ten pocit, že a zároveň ten informačný priestor zahltiť toľkými rôznymi alternatívnymi vysvetleniami toho jedného javu, tých káuz. Plus tých káuz bolo toľko a rôznych, že je úplne normálne, že ľudia v tom začali mať chaos. Preboha, ja sám v tom mám chaos. Hej, keď ja proste mám písať teraz o kauze Ezekiel 7, tak ja vám fakt z hlavy nepoviem, o čom bol Ezekiel 7. Ani vám pravdepodobne z hlavy úplne nebudem vedieť vysvetliť rozdiel medzi mýtnikom 1, 2 a 3. A to som o tých veciach písal. Takže tí ľudia, áno, mali v tom chaos, Robert Fico a Smer ich v tom chaose veľmi silno podporovali, pretože zistili, ako hovorí Littlefinger v Game of Thrones, že chaos is the ladder, chaos je rebrík a potom rebríku vystúpajú hore. A presne to sa im podarilo. Keď je v tom úplný chaos a keď väčšina ľudí si povie, aj tých polovica z tých 60%, aj tých 40%, že aj tak je pravda niekde uprostred a my sa aj tak nedozvieme, ako to naozaj v skutočnosti bolo a bez vánka sa ani lístok na strome nepohne a všetky tieto naše prostonárodné blbosti, tak potom si povedia, že sa rozhodnú, koho budú voliť na základe niečoho iného, napríklad umelo vyvolaného strachu. Konec. Už som skončil. Ja som sa chcela ešte spýtať, že kým sa dostaneme ešte k zopár otázkam, že či sa chcete, alebo či vám napadá nejaká otázka, ktorá by sa ešte týkala možno kauz alebo odhalení práve, ktoré vyplynuli po vražde Jana a Martiny, že ak už teraz vám niečo napadá, tak pokojne je na to priestor. Ak ešte nie, tak my sa ešte chvíľku budeme rozprávať a potom vám dám priestor ešte raz. Tak ja vám dám ešte raz mikrofón. Že ako to dopadlo s Jankovskou? S Jankovskou to dopadlo tak a celou teraz vetou? neberte ma úplne za slovo, lebo a myslím, že som to písal do knihy a neviem, či sa odtedy niečo nezmenilo, ale je normálne s ňou pokračuje súdne konanie. A myslím, že je obžalovaná z viacerých tých vecí, vrátane nejakých korupčných. Ona sa ako keby v nejakom momente v tej väzbe zlomila a začala vypovedať o nejakej svojej trestnej činnosti, ale zároveň popiera to, že by napríklad, myslím, že ona popiera to, že by za to dostala nejaký finančný revanš, že korupciu ako keby popiera, že to všetko bolo iba tak nejako kamarátsky. Čiže ešte stále sa jej snažia dokázať nejaké veci, ktoré ona popiera, ale je na slobode, bola prepustená v nejakom momente z tej väzby, čo je ale zase úplne OK, ako na Slovensku, povedzme si na rovinu, že tá väzba sa zjavne niekedy trošku nadužíva minimálne, takže čaká na rozhodnutie. Predtým, než sme sa trošku strátili v tejto filozofickej debate, Karolína spomenula, že vlastne po tej vražde inštitúcie spolupracovali a možno aj tá pozícia novinára bola braná tak vážnejšie. V poslednej dobe sa na novinárov stupňujú útoky. Karolína, ty si ten človek na Slovensku, ktorý to všetko mapuje a snaží sa im pomôcť, či už právne alebo inak. Vieš mi povedať, že čo sa momentálne deje na tomto spektre útokov na novinárov?
Áno, my vlastne vidíme, a vidíme to aj na číslach, že vlastne po tej vražde, ako aj novinári nám to reportujú, tak bolo cítiť tú celospoločenskú podporu. Podľa mňa väčšina novinárov z toho, ako to vnímam, vlastne hovorí o tom, že ako začali aj tie spolupráce medzi redakciami. Takže aj tí novinári tak vzájomnejšie spolupracovali a zároveň aj cítili ten veľmi pozitívny feedback od spoločnosti. Ale potom, ako začala pandémia a vlastne ten 2020 rok, 2021, ako opäť nejaký ten aj verejný diskurs zhrubol, aj bol premiér Matovič a iné veci sa diali, tak opäť tie útoky na novinárov začali a pomerne silno. A momentálne, keď mapujeme intenzívnejšie útoky už 2 roky, viac ako 2 roky, tak vidíme, že tie čísla stále rastú. Za rok 2023 sme vlastne zaznamenali takých hlavných 48 útokov voči novinárom a novinárkam, ale toto číslo samozrejme treba brať veľmi s rezervou, pretože vôbec nezaznamenáva úplne všetko, čo sa zdialo. Hej, že teraz, keď si predstavíte, tak tam išlo o tie útoky, ktoré buď boli naozaj že veľké verejné, že sa o nich vedelo, alebo teda keď niekto nahlásil napríklad niečo v súkromnej komunikácii, ale o týchto všetkých veciach samozrejme nevieme, takže bolo toho viac. No a minulý rok ich bolo, za rok 2024 ich bolo 74, pardon. A takže je tam akože pomerne veľký nárast. A zároveň vidíme, že rastú útoky voči ženám novinárkam, čo je vlastne taká špecifická skupina aj v tom, že zároveň rastie počet útokov od vládnych predstaviteľov, čo tiež ako keby úplne nebolo, nechcem povedať, že nebolo bežné, ale nedialo sa to až v takej miere, ako sa to deje teraz. Tak je naozaj pomerne nebezpečný stav pre viacero novinárok aj novinárov, pretože podľa mňa bežný človek si to vlastne ani nevie predstaviť, že čo to vlastne potom znamená. Že teraz, keď napríklad minister životného prostredia na svojej tlačovke, ktorú vysiela verejnoprávna televízia, súkromné televízie, zdieľa sa cez sociálne siete, tam vlastne si vypichne nejakú novinárku, ktorej meno použije niekoľkokrát, ju tam označí, ju tam proste nejako ju verbálne aj napadne a toto všetko sa šíri, tak teraz tá novinárka, on potom odíde so svojou ochrankou, so svojou štátom pridelenou limuzínou k sebe domov a vlastne stále, hoci čo sa stane, má tam tú ochranku a všetky iné aj benefity svojho postavenia, ale tá novinárka proste ide sama k sebe domov, kde má pravdepodobne väčšinou proste rodinu a deti a svoj súkromný život. Ale v ňom nie je už chránená pred tým, že keď ide pre tie deti do škôlky, tak ju niekto na ulici verbálne napadne úplne rovnakými slovami, ako na ňu včera použil ten minister. Potom, keď ide k lekárovi, no tak tam v ordinácii v čakárni tiež sa jej to stane. Od niekoho ide takto do nákupného centra a tiež niekto vlastne po nej pokrikne rovnaké slova, ako na ňu niekto použil. Nevie sa v podstate nejak tomu brániť. My sa snažíme byť čo najviac nápomocní, to znamená, pokiaľ vieme, tak poskytujeme novinárom, novinárkam možnosť legal support, teda nejakej právnej pomoci, a taktiež psychologickú pomoc sme spustili a iné typy konzultácií, taktiež vlastne spolupracujeme s medzinárodnými inštitúciami a organizáciami, ktoré v tejto veci pracujú. Takže snažíme sa nejako vytvárať ten support, ale samozrejme nikdy vlastne úplne neodrobíme ten damage, ktorý sa stal, pretože nebudeme teraz sa rozprávať s každým na Slovensku a nebudeme v každej situácii, keď ten novinárka je proste zrazu vystavená tomu obrovskému hejtu a často aj nejakým typom násilia od ľudí, ktorí sú vlastne úplne akože infikovaní tou nenávisťou, ktorú momentálne voči novinárom a novinárkam je jeden z tých jedna z agent vlády. Čo vidíme aj na tom, že šéf úradu vlády spolu s europoslancom Smeru Juraj Gedra s Erikom Kaliňákom napríklad prišli si vytipovať Kseniu Makarovú do nadácie Zastavme korupciu, urobili s ňou video, samozrejme bez jej súhlasu, všade sa to nejako zdieľalo a platia si na to reklamu, platia si reklamu na viaceré tieto príspevky. Meta a teda prevádzkovateľia sociálnych sietí, im to nejakým spôsobom vyzerá, že nevadí aj napriek tomu, že tieto príspevky porušujú pravidlá komunity aj toho, že na čo sa vôbec reklama môže platiť.
My sme sa to snažili riešiť aj v Bruseli s Európskou komisiou, ktorá vlastne aj cez napríklad DSA Act, teda smernicu o digitálnych službách. Ale zatiaľ je to taký beh na dlhú trať, by som povedala, že vlastne tá demokracia nielen u nás, ale inde tak trochu vlastne veľmi stráda na tom a tak akože je oslavovaná tým, aké veci sú úplne v poriadku v rámci nej, že vraj, aby sa robili, aj keď teda podľa mňa toto v poriadku nie je. Takže tá situácia momentálne je pomerne vážna. Vidíme to, však všetci sledujeme, čo sa deje v Markíze, čo sa stalo minulý rok s verejnoprávnou televíziou a rozhlasom a tak ďalej. Takže podľa mňa to, čo najlepšie, čo môžeme urobiť, my všetci je jednoducho sledovať to a byť veľmi jasný, aký je ten náš postoj k tomu celému a že čo podporujeme. Čo podporujeme, či už verbálne sa zastať niečo, platiť si slobodné a kritické médiá, lebo to nie je samozrejmosť, aby pracovali, oni z niečoho musia žiť. To, že aký je stav momentálne mediálny v Maďarsku, je do veľkej miery aj kvôli tomu, že tam tá mediálna scéna na to vôbec nebola pripravená, na to, čo Viktor Orbán priniesol aj spolu so svojím režimom na Slovensku. Je to o niečo lepšie, že vlastne máme nejaký väčší podiel ľudí, ktorí si platia nezávislé kritické médiá a tým pádom tie vedia pracovať stále slobodne. A toto je potrebné robiť ďalej, pretože jednoducho bez toho tu potom budeme mať iba nejaké slobodné vysielače a iné problémové veci. A taktiež, áno, akože toto je vlastne ten feedback, ktorý môžeme dať, hej, že teraz to, čo sa deje v Markíze, tak im akože tiež to biznisovo, oni to pocítia na tom biznise, ak teraz zrazu im nebudú ich programy pozerať toľko ľudí, koľko pozeralo, ak ste majú problém, inak vlastne veľmi ťažko tam nejako inak sa s tým bude niečo spraviť z nášho pohľadu ako verejnosti. Tomáš, ľudia nám píšu do komentárov často, že prečo sa venujeme príliš napríklad Ficovi, alebo Kaliňákovi, alebo iným politikom, a iným sa venujeme menej, iným kauzam sa venujeme menej, iným aspektom, napríklad, ja neviem, že možno obrane sa venujeme viac ako školstvu. Pritom dostávame napríklad redakčné tipy na nejaké kauzy, na preverovania. Podľa čoho? Ja to viem, ale prišlo mi zaujímavé sa spýtať, že vlastne na základe čoho, čo je náš nejaký redakčný postup, keďže sme aj taká menšia organizácia, vydávame jeden článok týždenne. Čomu sa my venujeme a prečo? Venujeme sa ľuďom, ako je Robert Fico alebo Norbert Bodor, pretože to sú ľudia, ktorí majú v tejto krajine moc, ktorí držia peniaze a ktorí sú zodpovední za to, čo sa s tými peniazmi deje. Akože to je jednoducho takéto jednoduché to je. A previažem to s tými útokmi na novinárov. Ja, keď som sa stal novinárom v roku 2019, tak toto normálne, že nebolo. Ešte v roku 2020 to normálne, že nebolo. A potom to prišlo, niekedy koncom roku 2020 sa to začalo, 2021, 2022, odvtedy to ide absolútne do šialených čísel, ktoré proste podľa mňa neboli ani pred 2018. Ani len tá retorika tých čelných predstaviteľov, napriek tomu, že tiež boli rôzne tlačovky, kde čo to proste ľudia ako Robert Fico povedali a podľa mňa to prospelo aj k tej nálade v spoločnosti, ktorá vyvrcholila až do vraždy novinára, lebo verbálne násilie predchádza reálnemu násiliu. Tak až také to nebolo, ako to je dnes. A je to iba dôkaz vlastne toho, že my sa venujeme vždy tomu, kto má akurát v krajine moc, pretože podľa mňa tie útoky na novinárov sa ako keby znovu naštartovali, znovu tá spoločnosť dostala aj taký impuls, že už je to zase OK, už zase do nich kopte. Bolo to počas vlády Igora Matoviča. A počas toho, pretože my sme písali o ňom, lebo on akurát mal moc a riešil veci. A ja som vtedy písal napríklad, neviem, jedno, čo mi napadne, bolo nejaká kauza s nejakými BVPčkami a ministrom Naďom. Proste on bol vtedy minister, tak som písal o ňom. A preto sme začali schytávať od nich a teraz sa to iba ako keby ďalej vezie. Čiže vyberáme si, my si vlastne nevyberáme, podľa mňa až tak. Robíme kauzy o tých, ktorí sú za ne zodpovední, alebo články. A potom, čo sa týka tých nejakých konkrétnych, že prečo sa viacej venujeme obrane a menej napríklad školstvu a podobne,
to je iba o fyzických schopnostiach už. Naozaj v tejto krajine nemáme ako investigatívni novinári núdzu o prácu a o kauzy, ktorým by sme sa mohli venovať. Non-stop mám rozrobených proste niekoľko a už neviem, čo proste s nimi. A vyberám si jednak podľa toho, o čom sa vôbec dozvieme, čiže do veľkej miery my, aj keď robíme tú novú investigatívnu žurnalistiku, ktorá sa potom, čo do nej priniesol vlastne Ján Kuciak do veľkej miery, dosť zmenila, že oveľa viacej je dátov. A konec koncov aj ty hlavne robíš u nás také tie témy, ktoré sú založené na nejakej veľkej dátovej analýze a z toho dokážu vyplaviť sa veľmi zaujímavé zistenia. Ale stále, pokiaľ my nemáme nejaký typ často od niekoho, od tých ľudí, ktorí možno aj doma nad tým škrípu zubami, lebo vedia, že u nich sa v robote niekde na nejakom úrade niečo deje, ale keď o tom niekomu nepovedia, teraz pred pár dňami bol, myslím, že to bol Svetový deň oznamovateľov, no proste je to aj o tom, že kto nám čo povie, tak to potom, a nemôžeme to napísať iba podľa toho, čo nám povie, ale vieme sa tomu ďalej venovať. A niektorým veciam sa bohužiaľ venovať nedokážeme, lebo nám na to nestačia naše fyzické kapacity. Karolina, nie je to boj na dvoch frontoch, že nemôžu si novinári a novinárky trošku sami za to, aká vlna nenávisti voči nim ide. Ja vidím články s nadpismi ten politik je hulvád, je zlodej, je mafián. Často sú to komentáre, čo sa ťažko z titulku rozlišuje, ale že potom nie je spravodlivé, keď aj ten politik naspäť označí tú novinárku alebo toho novinára rovnakým pojmom? No, toto je inak spicy otázka. Zaujímalo by ma teraz podľa mňa aj naozaj, že pre tú debatu vidieť vlastne konkrétne veci, ktoré máš na mysli. Mne samozrejme akože niečo si viem predstaviť, ale naozaj podľa mňa závisí, že o čo konkrétne ide. Pretože keď napíše nejaké médium, že proste tento politik pravdepodobne akože niekde ukradol peniaze, že ak tam sú nejaké akože potom dôkazy, ktoré on používa v tom článku častokrát a že používa sa nejaký takýto jazyk, tak akože môže to byť ešte v poriadku, ale ak je to samozrejme také, že hulvád a tieto typy veci, určite je pravda, že ten jazyk v tom verejnom priestore proste zhrubol, že príde normálnejšie používať takéto slová. Podľa mňa tie tradičné médiá kritické, ako mali by sa vyvarovať takým jazykom, pretože úplne zbytočne vlastne tento jazyk môže aj tak akože tú pozornosť dať preč od toho substance, toho článku ako takého a tých odhalení. Či si novinári môžu za to, že potom na nich útočia, že do toho by som úplne nešla, pretože podľa mňa proste nemôžu. Hej? Že iná vec je, keď sa bavíme o nejakom bulvári a že či ten si robí nejako povedzme s nejakými aj morálne svoju prácu, že to je úplne iná otázka, ale že my tu máme proste niekoľko redakcií dobrých, s dobrými novinármi, ktorí si dobre robia svoju prácu a títo ľudia sú vlastne každodenne, už momentálne bohužiaľ každodenne pod terčom útokov, akože naozaj až takého, nechcem povedať, že nevydaného intenzity, ale akože deje sa to stále viac a silnejšie a oni tým, že si svoju prácu robia, takisto ako aj ty s Tomášom, určite nemôžete za to, že potom jednoducho niekto vám nejako vynadá alebo vás proste spraví ten terč, pretože to určite správne nie je. Je úplne v poriadku byť kritický aj voči novinárom a kľudne vlastne aj to pomenovať, aj kritizovať, že keď sa nám niečo nepáči, že keď niečo niekde bolo nejaké prestrelené. Len vlastne to aj vidíme v tom, že ten double check vlastne častokrát vidíme, keď to sledujeme, že keď nejaký, neviem, podcast prestrelí niečo, tak akože veľmi sa nestane, že by to zostalo iba tak. Väčšinou sa zdvihne tá kritika opäť z tej našej bubliny voči tejto bubline, že to nebolo v poriadku a potom tak príde aj nejaké ospravedlnenie možno a že vlastne väčšinou to má nejaký takýto spád. Kdežto na tej druhej strane, keď niekto nielenže prestrelí, ale naozaj vlastne spustí nejaký organizovaný útok voči nejakej novinárskej osobe, tak tam akože k ospravedlneniu nedojde. Tam vlastne je to súčasť bohužiaľ nejakej väčšej stratégie, ktorou je diskreditovať to médium, novinárov ako takých.
Vlastne my to už môžeme vidieť, Robert Fico, ale aj iní jeho kolegovia, aj tí tam mladí vlci, ktorí sa tak cítia super. Oni sú všetci, si uvedomujú, že keď používajú stále tie isté nejaké slovné spojenia, že to proste rezonuje a že ľuďom sa to niekde dostáva do mozgu, tak oni niekedy aj nemusia spomenúť vlastne nejaké konkrétne meno alebo konkrétnu redakciu, iba hovoria o nejakých zapredaných médiách, liberálnych médiách a nejaké takéto výrazy, aby jednoducho potom už človek hocikedy, keď vidí niečo, čo zdieľa nejaké médium, tak aby chcú vlastne vytvoriť ten stav, že ľudia tomu nebudú dôverovať a že vlastne je pre nich úplne v poriadku, keď ničomu nebudú dôverovať, lebo vlastne presne ten akože nejaký neinformovaný človek, ktorý je iba žije v takých nejakých strachoch a neistotách, je pre nich ideálny potom ako ten volič potenciálne, keď vidí potom nejaké ich pekné vystriané videjko, takže už som to trochu zanesla inde túto odpoveď, ale určite je v poriadku mať tú debatu o tom, že či to, ako momentálne fungujú médiá a novinári, ako sa komunikujú nejaké veci, že či to je v poriadku alebo nie je, že či, podľa mňa je veľmi dobré sa vtedy akože držať konkrétnych vecí, že to, čo sa stalo, že či táto konkrétna vec je v poriadku alebo nie je. Ale vo všeobecnosti určite už akokoľvek komunikujú, tak nikto si nezaslúži, aby potom ho niekto urobil z neho v podstate ten terč, ktorý nemá žiadny typ nejakej akože ochrany a podpory v tom reálnom živote. Samozrejme tú podporu môže mať, ale je veľmi tým oslabený a zraniteľný. Chcela som sa spýtať, že budeme pomaličky končiť. Máte ešte niekto nejakú otázku? Super, tak ja pôjdem rovno aj s mikrofónom. Ďakujem. Moje meno je Patrik. Trošku nadviažem, Karolína, na teba. A teda nedám úplne jednoduchú otázku, ale teda akože vieme, že liberálna demokracia je v kríze. Vieme, že strana, ktorá teda u nás momentálne vládne a teda aj v mnohých iných krajinách vládne alebo ašpiruje na to, aby vládla, tak zistila, že nemusí úplne hrať podľa pravidiel, že si vie tú svoju pozíciu preklamať, že vie využívať tých trolov, že vie vlastne ísť tým smerom, ktorý že si môže kúpiť médiá a môže tam tvrdiť čokoľvek, že si môže kúpiť novinárov a teda. Vieme, o čom hovorím. A druhá strana sa snaží hrať podľa pravidel. Vlastne skrz to, čo tu padlo teraz ako otázku, že novinári by vlastne nemali písať nejakým spôsobom, akože označovať niekoho ako zlodej, klamár, čokoľvek. Ale akože nefunguje to úplne. To, čo momentálne u nás vlastne robí napríklad akože opozícia, zjavne nefunguje. Takže moja otázka na vás je, že ako z toho von? To momentálne nikto nevie inak, že tento problém, ktorý sa deje u nás, tak my v tom vôbec nie sme sami. Deje sa to u našich susedov, deje sa to v Amerike. Vlastne aj ten prerod Roberta Fica, o ktorom si hovoril komunikačne, o ktorom teda píšeš vo svojej knihe, Tomáš, tak to vlastne nie je niečo, čo on by nejako vymyslel. On proste videl, že to funguje Donaldovi Trumpovi a republikánom a prišiel s tým, že vlastne že možno by som sa vlastne nemusel hanbiť a skrývať za tie veci, ktoré som spravila, nie sú úplne v pohode. Možno actually by som sa mohol s nimi akože pochváliť a niekomu sa to bude páčiť, že som vlastne takýto nebojacný a taký ten akože triedny grazel, ktorý sa tam akože nejakým pár ľuďom páči a to funguje. Tieto, akože ono väčšinou sú to nejaké trendy, na ktoré naskakujú tí naši slovenskí politici, koniec koncov aj to, ako fungujú strany fašistov, tak to tiež sú vlastne veci, ktoré sú iba také odkopírované, či už od ich rakúskych kolegov, iných kolegov, aj od tých amerických. A ako z toho preč? No, podľa mňa ja by som si fakt prijala, že by niekedy sme prestali byť, iba sa vrátim k tomu, čo som povedala, taký prieberčivý v tom, že v tom hľadaní tých dokonalých ľudí a v tom, že aby teda tá naša strana, že keď už sa o niečo snažíme, že máme nejakú predstavu o svete, ktorá samozrejme je veľmi široká, však každý nejako inak by sme sa niekde možno zaradili a to v poriadku, ale aby sme vlastne prestali taký bič sami na seba stále pliesť a si úplne vyčítať úplne všetko, pretože bez tej spolupráce to jednoducho nepôjde. Na tej druhej strane tá spolupráca
tej druhej strany, ona je veľmi jednoduchá, pretože tým, že keď tam nie sú žiadne nejaký morálny kompas, nejaké hodnoty a veci, tak potom, ak im tam ide iba o nejaké absolútne čísla nejakého zisku, napríklad osobného, tak oni potom veľmi ľahko budú spolupracovať, pretože im je to vlastne všetko jedno, čo sa iné deje. Kdežto my sa tu veľmi často trieštime, niekedy na úplných blbostiach. Ja chápem, že vlastne to častokrát nevyzerá ako blbosti pre veľa ľudí, však preto sa trieštime. To je vlastne taký, tak sa cyklíme v tom. A podľa mňa by nám veľmi prospelo, aby sme to nerobili. Že niekedy mám pocit aj, že aby sme to prestali tak, a teraz ma neberte za slovo iba v tej jednej vete, ale prestali tak prežívať to všetko. Hej? Že teraz, keď sa stane jeden nejaký prúser alebo niečo, ja neviem, tak zasa akože není koniec sveta. Teraz to neznamená, že už nepôjdem voliť, lebo ten môj politik ma sklamal. Proste veci sa niekedy dejú. Samozrejme, že nech som kritická a nech robím nejaké veci, ale že neprežívať podľa mňa, že úplne všetko, lebo potom s tým, že stále som bdela a to sledujem, lebo potom veľmi ľahko vlastne človek aj upadne aj do tej frustrácie z toho celého, že to nejde, aj do nejakej takej, akože ten pocit tej nedôvery úplne v hocičo, aj taký nejaký ten opak zadosťučinenia toho, že to, čo robím, má zmysel. A pritom to zadosťučinenie by tam malo byť, že ono to proste zmysel vždycky má, aj ak to zrovna nedopadne tak, ako sa nám to páči, je to proste nejaký proces. Takže to, keby vieme byť nejaký taký zhovievavejší aj všetci k sebe, aj k tým našim politikom, to akože neviem, či tu všetci so mnou súhlasia, ale že ja by som povedala, že by nám to prospelo, pretože bez toho sa pomaly nepohneme. Pretože presne tá druhá strana, ona si vždycky pôjde svoje a my sa ani, ja mám totiž to pocit, že my ani nestíhame sa vlastne naladiť na to, čo na tú druhú stranu. Zrovna teraz, keď žijeme v dobe, kedy nielen na Slovensku, ale inde sú proste silné konzervatívne v takom tom už novodobom ponatí a akože far-right strany. A my sa tu vlastne akože potom niekedy ideme pohľadať na úplných blbostiach, že či tento politik, ktorý tvrdil, že je zelený a má rád životné prostredie, tak zrovna použil nejakú slámku, akože to si teraz vymýšľam samozrejme, ale že na takýchto blbostiach sa niekedy zastavujeme a je to podľa mňa strašná škoda pre nás všetkých. Podľa mňa najväčší problém liberálnej demokracie, a do veľkej miery z toho proste vychádzajú aj kritici, je proste to, že sa volá liberálna. A ja si myslím, že tomuto publiku asi nemusím úplne teraz vysvetľovať, že prečo liberálnu demokraciu nazývame liberálna, že liberálna demokracia neznamená, že vládnu liberáli. To je jedno. Ale zároveň si myslím, že by sa naozaj svet nezrútil, ak by sme ju prestali volať liberálna demokracia, ak by sme ju jednoducho volali iba demokracia. Lebo tá druhá strana nerobí nič iné, iba nám hovorí, falošne a klame pritom, ale iba nám hovorí, že oni tiež chcú demokraciu, ale chcú nejakú inú demokraciu, nejakú kresťanskú alebo nejakú konzervatívnu demokraciu alebo niečo iné proste. A vždy, keď sa k tomu snažíme dať nejaký label, nejaký ten prívlastok, tak to skončí takto. A ja som tak celkovo akoby dosť nepriateľsky naladený ku všetkým týmto rôznym nálepkám, ktoré si dávame a na ktorých sa potom dohádame, ktoré podľa mňa v skutočnosti v súčasnom svete nemajú už absolútne žiaden význam. Keď sa pozriem na to, čo sa deje teraz vo svete, mám naozaj pocit, že pojmy ako liberálny a konzervatívny už majú úplne iné významy, ako by mali mať, aké mali pôvodne, a tie nové významy, ktoré im dávame, mne nedávajú význam často. A naozaj sa na takých hlúpostiach dokážeme úplne rozhádať a ťaží z toho iba tá druhá strana, ktorá chce nejakú inú demokraciu a v skutočnosti chce autoritárstvo alebo proste despotizmus. Alebo pojmy ako pravica a ľavica. Akože keď niekto hovorí o pravici a ľavici v slovenskom kontexte, tak mňa z toho ide poraziť. Akože aká pravica, aká ľavica. Na Slovensku proste pravicové strany a ľavicové strany presadzujú úplne odlišné veci oproti tomu, ako by pravica a ľavica mala vyzerať. Pre mňa pravica a ľavica sú prekonané pojmy z 19. storočia, začiatku 20. pri najlepšom, na ktoré treba zabudnúť a úplne zabudnúť na takéto nepodstatné štiepenie a sústrediť sa na ten bottom line, na to, čo je dôležité, a to je práve ten zápas o to, čo voláme demokracia.
iba demokracia. Nie liberálna, nie konzervatívna, nie žiadna. Tak si to veľmi pekne zhrnul. Ešte som chcel mať nejakú myšlienku, ale potom by si mi povedala, že som príliš filozofoval, tak už to nechám tak. Už si dostal potlesk, takže ja sa teda skúsim ešte spýtať, či tu je ešte nejaká otázka. Ak by nebola, tak myslím si, že toto bol veľmi pekný koniec aj s takým antré a dúfam, že som použila správne cudzie slovičko, teraz som sa nad tým tak pozastavila. Ďakujem, Tomáš, že si napísal takúto knižku a že robíš to, čo robíš a dúfam, že prajem ti veľa síl do ďalších investigatív. Takže toto bol Tomáš Madleniak, investigatívny reportér investigatívneho centra Jana Kuciaka. A tebe, Karolina, ďakujem za to, čo robíš pre slovenských novinárov. Karolina Farská, koordinátorka bezpečnej žurnalistiky na Slovensku. A ja som reportérka Karolina Kripolská. Ďakujem vám za pozornosť. A ja by som diskusiu iba ukončil teda tým, že by som zdôraznil, že ak by ste mali potrebu nejakým spôsobom prispieť k tomu, aby aj tá demokracia a pravda na Slovensku víťazili, tak môžete samozrejme podporiť investigatívnych reportérov a zamestnancov investigatívneho centra Jana Kuciaka, ktorými sme napríklad my traja. Tým, že si zakúpite túto knižku, veľká časť z toho ide našemu vydavateľovi, ktorým sú Aktuality, a potom priamo investigatívnemu centru Jana Kuciaka a nejaká malinká časť aj mne, aby som bol transparentný. Alebo potom, ak by ste mali nejakú potrebu prispieť inak, alebo viac, alebo by ste už knižku mali, tak máme tu so sebou aj taký tablet, cez ktorý nám kľudne môžete nejaké to euro priamo na náš transparentný účet poslať. A ďakujem veľmi pekne ešte raz.